Vítajte späť pri podcaste Tieň bábky. Toto je pokračovanie predchádzajúcej epizódy. Ak ste ju ešte nepočuli, určite si ju najskôr vypočujte, inak to, čo nasleduje, nebude dávať zmysel. Shadow of the Puppet. Epizóda 5. Sieť bábkarov The Puppet Network. Správy hovorili, že je koniec. Julian Mathisen, šialenec, ktorý premenal dievčatá na bábiky, je mŕtvy. Zastrelili ho 2-krát, ticho pochovaný. Žiadna tlačová správa. Úrady to označili za izolovaný psychotický incident. Ale detektív Elias Drevik vedel, že to nie je pravda, pretože videl tú krabicu, drevenú krabicu ukrytú hlboko v jaskyni pod oltárom, vyslanú hodvábom, plnú polovyrobených bábok, každá s ľudskou tvárou načrtnutou vedľa nej, mená, dátumy, vek. A jedna z tých tvári bola jeho. Ďalšia? Dievča, ktoré zmizlo pred 6 mesiacmi v Poľsku. Ďalšia z Nemecka. Ďalšia zo Slovenska. To nebol len Julianov výber, to bol zoznam obetí, nie posadnutosť, zásoba. Elias nespal od tej jaskyne. Sedel v byte so zhasnutými svetlami, fľaša whisky netknutá, kazetu prehrával stále dokola. Nie tú svadobnú nahrávku, tú, ktorú forenzný tím našiel skrytú vnútri zničenej bábky zabudovanú v mikrorekordéri schovanom za výplňou. Prehrala sa. Hlas Juliána, jasný, pokojný, takmer nacvičený. Myslel si, že som to len ja, ale ja som bol len posledný povrázok, nie prvý. Našli ma, vyškolili ma, dali mi moju prvú nevestu. Elias stisol peste. Volali sa Divadlo. Povedali, že láska je predstavenie. Ukázali mi, ako písať sľuby krvou, ako uchovať ticho, ako šiť pokoj. Pauza. Ja som nebol prvá bábka. Bol som tá, ktorá sa naučila hýbať. O 3 dni neskôr dostala Interpol hlásenie. Telo dieťaťa našli vo Viedni. Uložené do fontány. Biele šaty. Zložené ruky. Tvár zakrytá voskom. Pery natreté na trvalý úsmev. Na hrudi mala pripnutý lístok. Vstupenka Divadlo večných neviest. A meno. Julian Mathisen. Napísané pod tým. Ale Julian bol mŕtvy. Elias pozeral na fotografiu, srdce mu bylo ako šialené. Julian neklamal. Boli tam ďalší. Krabicu z jaskyne poslali na forenznú analýzu. Na vnútornej strane viečka bolo napísané rozmazaným atramentom majetok divadla. Kto bolo divadlo? Kult, sieť obchodníkov s ľuďmi, spoločenstvo sadistov. Elias začal pátrať. Vrátil sa k Julianovým nemocničným záznamom, prehľadal 10 ročia psychiatrických poznámok a potom hlboko v prepravnom protokole to našiel. Pacient 0. Pred Julianom bol ešte jeden. Meno redigované, pohlavie neznáme, zostal len prezývka Dramatik, The Playwright. Záznamy hovorili, že bol prevezený mimo Nórska, ale stopa sa stratila v roku 1987, až kým Elias nedostal hovor. Zablokované číslo. Znova, takmer to nezodvihol, ale keď to urobil, neozval sa dých, ani výhražka. Len hlas, detinský, prázdny, kľudný, ako by čítal rozprávku na dobrú noc. Opona sa dvíha, Elias myslel si, že si ukončil predstavenie, ale len si zastrelil herca. Režisér je stále tu. Klik. Elias vedel, že ho sledujú. Od momentu, keď Izabela zašepkala nebol sám, sa všetko zmenilo. Toto už nebol hon na človeka. Toto bolo predstavenie. Scenár. A niekto niekde ho stále písal. Na stanici Elias dostal balík bez odosielateľa. Vo vnútri mapa 5 miest označených červenými krúžkami. Bergen, Viedeň, Krakov, Bratislava, Florencia, zakrvavený kus oponovej látky a posledná poznámka. Druhé dejstvo sa čoskoro začne. Si pripravený, Elias? Pretože tento raz si ty na javisku. Shadow of the Puppet, epizóda 6, Dramatik, The Playwright. Temnota vždy nespadne z neba, niekedy sa vynorí zo starých záznamov, roztrhaných spisov a skútov pamäti, ktoré sa nikto neodváži otvoriť. Elias Drevik videl smrť, lovil monštra. Vytrhol niť z Julianovho skrúteného príbehu, až kým nepraskla. Ale teraz si uvedomil,
že Julian nikdy nebol začiatok. Bol len úvodné dejstvo. Balík, ktorý prišiel to ráno, nevybuchol, nekrvácal, len šepkal. 5 miest zakrúžkovaných na opotrebovanej mape. 5 červených bodiek ako chirurgické rezy naprieč Európou. Bergen, Viedeň, Krakov, Bratislava, Florencia. V strede, detskou rukou načrtnuté, Divadlo večných neviest, 2. sezóna a na spodku rukopisom až príliš elegantným na to, aby patril Julianovi Poď ma nájsť Elias s úctou dramatik. Začal vo Viedni. Tam, kde našli posledné telo, Mila Roth, 12 rokov, naposledy videná na baletnom tábore. Ležala v strede verejnej fontány, úplne oblečená, voskové pery, prsty natreté na bielo a v šatách všitý malý hlasový záznamník. Správa. Vždy som chcela byť princezná. Povedal, že môžem byť jeho kráľovnou, ak budem ticho. Hlas bol skutočný. Jej. A kto to nahrával, mal čas, prístup, kontrolu. Viedenská polícia prípad odmietla ako napodobňovateľa. Ale Elias si všimol niečo, čo ostatní prehliadli. V bezpečnostných záznamoch. Vysokú ženu v divadelnom plášti. S doskou v ruke. Tvár zakrytá šatkou. Vstúpila do divadla 24 hodín pred vraždou. Nič podozrivé, až kým Elias nezväčšil záber. Okolo krku mala náhrdelník z červenej nite, ako bábkové šnúry. Sledoval jej stopu do Krakova. Prišiel neskoro. Ďalšie dievča zmizlo. Toto však nikdy nenašli. Zostala len bábka. Oblečená do reholného habitu. A menovka Mária 9 rokov. Žiadne hlásenie nezvestného dieťaťa nesedelo. Pretože to dievča nebolo z Krakova. Bolo z detského domova na Slovensku. Elias dorazil do Bratislavy bez posíl. Žiadna agentúra mu neverila. Divadelný prípad bol oficiálne uzatvorený. Tváril sa ako novinár, čo skúma straty v kultúre inštitúcií, ale čo našiel v detskom domove svätého Petra, mu vyrazilo dých. V archíve, medzi vyblednutými spismi a spálenými účtami, jedna zložka bola odstránená len pred týždňom. Meno: Lilian Drevik. Jeho sestra, o ktorej mu rodičia tvrdili, že zomrela pri pôrode. Tá, ktorú si nikdy nepamätal. Až doteraz. Zostal po nej jediný dokument nalepený na zadnej strane zložky. Fotografia 8-ročného dievčaťa, ryšavé vlasy, široké oči, bábika v náručí a za ňou stál muž v čiernom kabáte. Nie Julian. Vysoký, plešatý, s papierovou maskou, ako ju nosia herci pri skúškach. Na zadnej strane fotky dramatik so svojím prvým scenárom. Elias odišiel z domova, myseľ mu vírila. Celý jeho život, každý prípad, každá stopa možno len nasledoval scenár niekoho iného. Scenár písaný pre neho. Vrátil sa do hotela, rozsvietil svetlo v kúpeľni a zamrzol. Na zrkadle napísané červeným ružom: Dejstvo trtí, rodinné stretnutie, uvidíme sa vo Florencii. A na umývadle bábika. Mala tvár jeho matky. Shadow of the Puppet. Epizóda 7. Florencia, generálka divadla. Florence, the theater rehearsal. Florencia mala byť krásna, ale pre Eliasa Drevika páchla ako staré tiene a hnijúci hodváb. Lietadlo pristálo krátko po západe slnka. Talianske nebo bolo namalované do jemnej červene, ale jeho myseľ bola čierna. Fotografia dievča s menom Lilian Drevik zo slovenského sirotinca. Meno jeho sestra, bábika tak s tvárou jeho matky. Nápis na zrkadle: Dejstvo 3, rodinné stretnutie. Uvidíme sa vo Florencii. Neubytoval sa v hoteli. Nespal. Išiel priamo na miesto označené na zadnej strane fotografie. Teatro Maledetto. Staré opustené divadlo na okraji rieky Arno. Zatvorené v 60. rokoch po požiari, ktorý zabil 12 účinkujúcich počas opery o svadbe. Miesto, o ktorom miestni šepkali. Hovorilo sa, že tam herci stále hrajú bez kože.
Od Valeje v noci stál Elias pred jeho bránami. Reťaze boli pretrhnuté, dvere pootvorené, vo vnútri blikalo svetlo. A hudba, nie klasická. Detské pohomkávanie. Falošné. Rovnakých 5 tónov dokola. Vošiel dnu. Vzduch voňal ako rozstavený vosk a uschnuté ruže. A na hlavnom javisku stála žena v bielom závoji. Nehybne. Ako socha. Elias sa priblížil. Claire, zašepkal. Lilian. Žena sa otočila. Nebola to ani jedna, bola naživé, ledva. Ústa zašité, oči rozšírené, ruky obviazané červenou stuhou, bábika priviazaná na hrudi ako dieťa a za ňou pomalý potlesk, tlesk, tlesk, tlesk. Z temnoty sa rozžiaril reflektor a z tieňa vystúpil muž. Na sebe mal bielu divadelnú masku, dlhé čierne rukavice a kabát poškvrnený krvou. Vitaj, Elias, povedal hlas. Pokojný, hlboký, usmiaty. Čakali sme ťa. Muž si zložil masku. A Elias zamrzol. Bol to jeho otec. Alebo niekto s tvárou jeho otca. Nie, ty si mŕtvy. Nie, usmial sa muž. On je mŕtvy. Ale ja som ťa vychoval. O čom to hovoríš? Myslíš si, že si túto cestu vybral? Bol si posledný scenár, Elias. Dokonalý hlavný hrdina. Kráčal k Eliasovi, pomaly, elegantne, divadelne. Julian bol môj žiak, ale nestabilný. Ty si trpezlivý, premyslený, zlomený, tragédia, ktorá sa stala lovcom. Zabil si Claire. Dobrovoľne. Nie vedome, samozrejme, ale usmiala sa na chlapca. A to je všetko, čo treba, pamätáš? Elias vytiahol zbraň. Kde je Lilian? Muž len naklonil hlavu. Nikdy neodišla z javiska. Ukázal na strop. Elias sa pozrel hore. Tam, zavesené nad hľadiskom, na bábkarskej výstrojnej šnúre, viselo dievča. Ryšavé vlasy. Oči zašité do Korán, ruky držali scenár, Lilian. Mŕtva. Zamrznutá v polovici predstavenia. Hnev prišiel náhle. Zvierací. Elias vystrelil. Raz, dvakrát. Priamo do mužovej hrude. Zachvel sa, ale nepadol. Začal sa smiať. Brilantné. Presne ako som napísal. Nie si boh? Nie, ja som dramatik. Ustúpil dozadu, do tieňa za scénou. Elias sa ho snažil nasledovať, ale svetlá zhasli. Celé divadlo stíchlo. Potom reproduktory zachrapčali. Stovky detských hlasov, šepkajúcich. Nevesta. Ženích. Opona. Krv. Ticho. Klik. Projektor sa zapol za Eliasom. Staré zábery. Elias ako dieťa. Hrajúci sa s bábikou. A niekto ho natáčal. Zoom. Dýchanie. Elias projektor vypol. Už vedel, toto nebolo o Julianovi. Ani o nevestách, toto bolo o ňom. On bol príbehom. On bol finále. Shadow of the Puppet. Epizóda 8. Záverečný scenár. The Final Script. Ranné svetlo nad Florenciou nepôsobilo teplo. Pôsobilo ako posledné svetlo, ktoré Elias Drevik možno kedy uvidí. Stál pred zhorenou kostrou Teatro Maledetto, oči stále upreté na obraz, ktorý sa mu nechcel vytratiť z mysle. Lilian, zavesená ako bábka. Ruky prišité ku scenáru, ktorý nikdy nečítala. A ten muž s tvárou jeho otca, dramatik, nebol len za vraždami, nebol len učiteľom Juliana. Sledoval Eliasa celý život, každý prípad, každý dôkaz, každá mŕtvola. Všetko bolo zrežírované, napísané. Elias odišiel na sever, bez plánu, bez zálohy. Žiadna agentúra by mu už neverila. Pre všetkých bol prípad uzavretý, psychopat mŕtvy, obete pochované, spravodlivosť vykonaná. Ale Elias mal jednu stopu. Vo vnútri divadla, po tom, čo zhasli svetlá, našiel poznámku. Prilepenú k zadnej strane filmovej cievky. Nie vytlačenú, nie písanú strojom, ručne napísanú. Ak si pripravený na pravdu, vráť sa domov. Podpísané symbolom, vedelo, čo to znamená. Domov nebol Bergen, ani žiadne mesto.
Bol to dom v horách, ktorý nevidel od 6 rokov, chata jeho otca pri norsko-švédskej hranici. Miesto, ktoré zabudli aj mapy, kde sa končia cesty a lesy pohltia mená. Dorazil tam za súmraku, vyzerala nedotknuto, stále mala tvar jeho detstva, ten istý komín, tie isté dvere, tie isté vetené zvončeky z lyžíc a drôtu, ale hojdačka pred domom kolísala sa sama, tam a späť, ako by niekto mával, poď bližšie. Vošiel dnu so zbraňou v ruke. Dom voňal ako stará knižnica a benzín. Steny boli pokryté stránkami, skutočnými scenármi. Zažltnutý papier, každá strana číslovaná. A na každej, opäť a znova, Elias nič nepovie. Pozerá na telo. Trasie sa, dýcha, strieľa, zlyhá, krváca, kričí. Bol to jeho život. Napísaný ešte predtým, než sa stal, pri krbe bolo jediné kreslo a v ňom dramatik, stále v maske, stále v rukaviciach. Tentoraz však bez predstavenia pomaly vstál. Som rád, že si prišiel, povedal. Väčšina postav zomrie, než stihne prečítať poslednú stranu. Elias zdvihol zbraň. Kto si? Dramatik vyšiel na svetlo krbu. Zložil masku. Tvár pod ňou bola jeho vlastná. Dokonalá kópia. Zrkadlo, ale staršie, unavenejšie, zlomené. To nie je možné, zašepkal Elias. Chcel si pravdu. Nie si skutočný. Som tvoj príbeh, Elias. Som to, čo sa stane, keď nezomrieš vo Florencii. Keď zostaneš v jaskyni. Keď sa necháš zožrať šialenstvom. Eliasove ruky sa triasli. Prst na spúšti kmitol. Toto je nejaký trik divadla. Nie, zašepkal muž. Toto je záverečný scenár. Zdvihol knihu s červenou väzbou. Elias sa priblížil. Na obale Shadow of the Puppet napísal Elias Drevik. Od začiatku si len hral, Elias. Bol si policajt, pomstiteľ, brat. Ale v hĺbke si bol stvorený byť jedným jediným. Otvoril knihu. Strana 1. AKTI bábka sa prebúdza. Strana 50. AKTRť. Brat sa zlomí. Strana 99. Záverečné dejstvo. Spisovateľ sa stáva dramatikom. Elias pustil zbraň, padol na kolená. Nie, to nie som ja, nie som ty, nie som on. Budeš, iba ak čo? Iba ak to spáliš, ukázal na knihu. Vedľa nej kanister s benzínom. Spal scenár, spal meno, alebo si vezmi pero a napíš ďalšie dejstvo. Elias zdvihol knihu. Stránky sa triasli. Vo vnútri boli scény, ktoré sa ešte nestali. Vraždy, nevesty, deti, nový bábkar, nové dedičstvo. A na konci jeho vlastným rukopisom opona nikdy neklesá. Nalial benzín, zapálil zápalku a sledoval, ako sa stránky zvlnili do plameňov. Oheň pohltil dom, meno, budúcnosť a možno aj šialenstvo. Našli ho o 2 dni neskôr. Blúdil po okraji lesa, šaty spálené, kniha preč. Keď sa ho opýtali, čo sa stalo, povedal len, divadlo je zatvorené. Ale keď odchádzal z nemocnice, prešla okolo neho malá dievčina na chodbe. Usmiala sa. Ponúkla mu bábiku a zašepkala. Povedal, že sa raz vrátiš. A to bol koniec prvej série Tieňa bábky. Ale ešte sa neradujte príliš skoro. Tiene vás stále sledujú. V druhej sérii vás čaká ešte temnejší a zvrátenejší príbeh. Dovtedy buďte opatrní. A pamätajte, príbeh bábky sa ešte neskončil.